V úvode septembrového mestského zastupiteľstva schválili poslanci predaj mestských pozemkov trom žiadateľom. V bode nakladanie s majetkom mesta dali poslanci zelenú aj zámeru mesta opäť prenajať prebytočný majetok, nebytový priestor v budove podnikateľského inkubátora. Do konca septembra 2021 mal tento priestor prenajatý majiteľ reštaurácie People. Mesto ukončilo nájomnú zmluvu výpovedou s trojmesačnou výpovednou lehotou, ktorú nájomca prevzal v júni tohto roka. Ďalší nájomca bude vybratý na základe obchodnej verejnej súťaže s minimálnym nájomným 1100 eur mesačne. Termín predkladania súťažných návrhov je od 1. do 18. októbra 2021. Rokovanie pokračovalo návrhom všeobecne záväzného nariadenia o sociálno-právnej ochrane detí a sociálnej kuratele, v ktorom je upresnený postup pri poskytovaní príspevku na tvorbu úspor pre deti z Centra pre deti a rodiny. V ďalšom bode vyhodnotili riaditeľky mestských príspevkových organizácií Dom kultúry a Mestská knižnica hospodársku činnosť za prvý pol rok 2021. Prvý pol rok tohto roku bol veľmi nepriaznivý pre všetky kultúrne inštitúcie na Slovensku. A tak to bolo aj s našim domom kultúry v našom meste. Náš zriadovateľ bol veľmi ústretový a veľmi chápavý k tomu, ako sa vyvíjala situácia v tom prvom pol roku. A nemuseli sme u nás v našej organizácii nikoho prepustiť. Mohli sme pripravovať ďalšie projekty, ktoré budú užitočné do budúcna a na ktoré by sme za bežnej prevádzky nemali čas. O chvíľku to možno aj občania uvidia, že čo budeme realizovať. Teším sa na to, keď to budem môcť oznámiť. No a samozrejme, že tým pádom, že sme boli v takom útlme, tak sme ušporili nejaké peniažky, ktoré teda teraz sme mohli upraviť v našom rozpočte na druhý pol rok. Takže zriadovateľovi zostane o pár euro viacej na to, aby mohol nás podporiť potom v projektoch. Mestská knižnica Handlová má v roku 2021 na svoju činnosť schválený bežný transfer vo výške 114 226 eur. K 30. júnu 2021 vyčerpala knižnica 50% z týchto zdrojov, čo je v súlade so schváleným rozpočtom. Za prvý pol rok je mestská knižnica v plusových číslach. Vyhodnotenie hospodárskej činnosti mesta, škôl a školských zariadení za prvý pol rok 2021 a monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta Handlová k 30. júnu tohto roka predložil vedúci ekonomického oddelenia. Mesto v súčasnosti vykazuje celkom dobré finančné ukazovatele a finančné plnenie za obdobie prvého pol roka s tým, že prebytok hospodárenia vychádza v hrubých číslach vo výške 1 700 000. Samozrejme, tento prebytok berieme len ako orientačný s tým, že niektoré položky rozpočtu neboli načerpané úplne alebo vôbec. To znamená, že v druhom pol roku sa nám ešte prejaví čerpanie v týchto položkách. Naopak niektoré položky, ktoré štandardne sa uhrádzajú jednorazovo alebo sú čerpané jednorazovo, tak boli načerpané v plnej výške alebo vo výške do 100%. Poslanci schválili aj 6. zmenu rozpočtu na tento rok. Po zapracovaní nových položiek sa príjmy aj výdavky zvýšili o 93 202 eur. Rozpočet je vyrovnaný vo výške 16 617 170 eur. Pokračovala vedúca spoločného školského úradu s návrhom na pričlenenie obce Nitrianske Právno do spoločného obecného úradu v Handlovej. V spoločnom školskom úrade bolo doteraz 11 obcí, ale Nitrianske Právno, ktoré nebolo súčasťou žiadneho školského úradu, nám poslalo žiadosť o zaradenie, respektíve pričlenenie do nášho spoločného školského úradu. A v podstate pre nás to má veľkú výhodu, hlavne finančnú. Keďže sa nám zvýšil počet žiakov o 536, tak školský úrad už nie je financovaný z mestského rozpočtu, ale bude od 1.1.2022 financovaný len zo štátneho rozpočtu. Rokovanie pokračovalo informatívnou správou hlavnej kontrolórky mesta o výsledkoch vykonaných kontrol zameraných na hospodárenie neziskovej organizácie Asterion a nakladanie s majetkom mesta v rokoch 2019 a 2020. Hlavná kontrolórka odporúčila Asterionu, aby vo výročnej správe hospodárenia uvádzal porovnanie skutočných výsledkov hospodárenia so schváleným rozpočtom a aby neplánovala v hlavnej činnosti stratu, ktorú matematicky presne vykrie vedľajšou činnosťou. Takéto hospodárenie neziskovej organizácie nemá opodstatnenie, pretože fungovať z prenájmu mestského majetku s vedomou stratou nie je podľa zákona o majetku obci prípustné.
Ďalšia kontrola bola zameraná na vyhodnotenie stavu a vývoja dlhu mesta v roku 2021 a preverenie podmienok dodržiavania návratných zdrojov financovania. Hlavná kontrolórka skonštatovala, že úverová zadlženosť mesta Handlová je v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách. Riaditeľ mestského bytového podniku predložil informatívnu správu o činnosti bytovej rady a o prideľovaní bytov v dome s opatrovateľskou službou v druhom štvrť roku 2021. V tomto období prerokovala bytová rada 45 žiadostí občanov mesta a pridelila v doske 6 bytov. V rôznom odznela informácia o vyhlásení výzvy na zasielanie nominácií pre udeľovanie ocenení v zmysle štatútu mesta Handlová v rámci handlovských katarínskych dní 2021. Na mestský úrad bolo zatiaľ doručených 14 nominácií, z toho jedna na čestného občana mesta a ostatné na cenu mesta. Návrhy môžu obyvatelia mesta posielať ešte do 8. októbra tohto roka. Ďalšia informácia sa týkala zmeny zapisovateľky v Komisii ekonomickej správy majetku mesta a mestských projektov. Máriu Lenkovú v tejto funkcii vystriedala Petra Golhová, referentka verejného obstarávania mestského úradu. Do diskusie sa prihlásil poslanec mestského zastupiteľstva Tomáš Arvaj. Konkrétne som sa ja pýtal na spojenie autobusov medzi Handlovou a Žiarom. Potom som sa pýtal na termálny vrt, čo máme. Ďalej som sa ešte pýtal na predaj propagačných materiálov v meste, že akým spôsobom bude zabezpečený. A moja posledná otázka bola, že či vlastne mesto nejak plánuje posilniť projektové oddelenie. Odpovede boli odborné, s tým, že ale mňa nejakým spôsobom nepotešilo to, že nevieme posilniť tú dopravu v Žiari, ani to, že nemáme zatiaľ nejakú alternatívu na ten termálny vrt, ktorý je vlastníctvom mesta. Čo ma potešilo je, že vlastne pribudne ten nový človek na projektové oddelenie a v podstate aj, že ten predaj tých suvenírov sa nejakým spôsobom posunie. Čiže tak 50 na 50 som ja osobne spokojný. Poslankyňu Ivetu Jurkovičovú zaujímalo, či sa budú na Morovnianskom sídlisku budovať nové parkovacie miesta. Podľa slov primátorky mesta sú v tejto lokalite vytipované tri plochy, na ktorých mesto plánuje vybudovať parkoviská. V tejto časti mesta by malo pribudnúť ďalších 150 parkovacích miest, ktoré sú súčasťou projektu výstavby obchodného centra. O tom, v akom štádiu je dlho očakávaná realizácia tohto projektu, informovala primátorka mesta aj na zasadnutí. Podľa aktuálnych informácií vlastne už investor smeruje k takým tým posledným veciam, ktoré by mali teda už ukončiť proces vybavovania stavebného povolenia. Naozaj sa nám to chýli ku koncu, pretože vlastne v spolupráci s touto spoločnosťou vlastne sme im chceli pomôcť a teda spoločne sme hľadali miesto, kde by sa mohla vytvoriť tzv. Depónia. To je priestor, kde by sa dočasne uložila zemina, ale teda naozaj čistá zemina, maximálne teda kamene z tejto stavby. Sme už, myslím si, že v takej záverečnej fáze, že sú vytipované tie pozemky, kde by to mohlo byť v poriadku a vlastne v prípade, že si to so spoločnosťou Immobilien management potvrdíme, tak prakticky by už tomu stavebnému povoleniu nemuselo nič brániť a v tom lepšom prípade nás informovali zástupcovia tejto spoločnosti, že je vysoko pravdepodobné, že by sa ešte v tomto roku začalo vlastne s odkopávaním svahu a samozrejme následne by prebiehali všetky tie stavebné veci súvisiace s vybudovaním tohto obchodného centra, takže by som chcela aj obyvateľov ubezpečiť, že tento projekt naozaj nie je mŕtvy, na tom projekte stále investor aktívne pracuje. Okrem výstavby obchodného centra obyvateľov mesta najviac zaujíma, kedy si budú môcť zaplávať v zrekonštruovanej plavárni. Máme za sebou takéto náročné obdobie na dohadovanie sa, čo teda s týmto projektom a ďalej. My sme sa teda rozhodli pokračovať v tých jednaniach so spoločnosťou BTI a teda bolo vyvolané rokovanie z našej strany. Bolo to začiatkom mesiaca september. Po dohode našich strán sa tohto rokovania zúčastnili výlučne naši právni zástupcovia. Debatovali sa teda o tom, či je tu zo strany BTI, zo strany mesta ochota v tomto projekte pokračovať a za akých podmienok. Keďže z tohto stretnutia nebol urobený záver, iba padol prísľub toho, že by sme sa radi vzájomne teda dohodli za serióznych podmienok a jasných pravidiel, výhodných aj pre mesto. Budeme v týchto rokovaniach pokračovať. Samozrejme, že sme už aj iniciovali ďalšie rokovania zo strany vlastne právneho zástupcu spoločnosti BT. Ešte nemáme určený presný termín, ale verím, že to bude skoro.
Silvia Grúberová informovala prítomných aj o záujme obchodného reťazca vybudovať v handlovej potravinársku prevádzku v lokalite bývalej chríbikovej pekárne a zberných surovín a tiež o kontajneroch na šatstvo a použitý olej, ktoré v meste pribudnú. Viac sa dozviete v samostatných príspevkoch našej televízie. Celý záznam zo septembrového zasadnutia handlovského mestského zastupiteľstva si môžete pozrieť na YouTube kanáli RTV Prievidza.